Čaute všetci. Prvýkrát sa mi pokazilo AMS-ko, no a idem si ho opraviť, vôbec neviem ako, ale prídem na to. Stala sa mi taká vec, že sa mi zasekol niekde vnútri filament. Keď si tuto začne ťahať filament, môže sa stať, ako sa stalo aj mne, že sa zlomil a posunulo ho niekde dole, boh vie až kam. Ja som skúšal druhý filament tam zatlačiť, aby sa posunul, ale niečo tam blokuje. No je tam nejaký motor alebo čo asi. Takže niečo tam blokuje. No tak som si ho odpojil od tlačiarne, no a komu by to nešlo, tak odporúčam vytlačiť si takýto tool, takýto nástroj. Toto spodné je na odpojenie konektora a toto vrchné na odpojenie PTFE trubky. No a teda idem si to skúsiť rozobrať a tak. Dobre, hodil som si to na statív, zapnem si čelovicu, lebo tu nemám jak si svetlo. Čelovku som si tiež mohol nabiť. Tuto ja pchám silika gely, vrecka, mal by byť aj tu, ale ja som si ich už dávno vybral. Dám si to von radšej, lebo neviem, či to budem potrebovať, či nie. Tu vidím, že sú dva šroby, takže idem zistiť, aké sú veľké. Aha, a tu som aj skončil asi. No to potrebujem vyvúsať, lebo nič tam neupchám. Tak, je to tento. Najmenší, čo mám. Takže tu je jeden šrob, tu je druhý šrob, o ktorých viem. Teraz to skúsim vybrať. Tento silikagel vyberiem tiež. Príde mi, že ma drží táto hadička. Dobre, odpojil som hadičku. A mal som pravdu. Teraz to už ide. No, čo tam ešte je, nejaké káble. No dobre, ja som to približil, dúfam, že tam bude niečo vidieť. Tu sú dva káble, je tam vidieť vzadu, ktoré by som mohol odpojiť. Dva konektory. Ja som zmenil uhol zase. A pravdepodobne tu sa mi zasekol ten filament a je tu aj vidieť, tu. No neviem, či to bude vidieť, ale tu je filament a tu není. A tu je motor. No a toto budú asi dosky na čítačku čipov od Bambulabku, tí RFC, či NFC, či jak sa to volá. No a teraz toto musím odpojiť. To pôjde asi veľmi jednoducho, tak. Filament dám von. Hej, je to iba kúsok, alebo zaseknutý presne v tomto motore. A presne takto sa mi zlomil. Je to veľmi otrávne takto rozoberať AMS-ko a vybrať takýto kúsok filamentu. Creality so svojím, neviem jak sa to volá, so svojím multimateriálom má tieto trubičky viditeľné už zo spodku, takže sa nemusí nič rozoberať takto zložito. Ale no, nevadí. Dobre, dávam ju naspäť a môžem to ísť poskladať. No teraz tie konektory musím zapojiť. Tiež mohli dať dlhšie tie káble ako chlapci. Akože chlapci z Bambulabu, toto je hotové peklo. Dávať tam tie káble, to je fakt za trest. Dobre, je to tam, dúfam. Takže teraz sa to tam takto vloží. Hej, asi. Zapadne to. Takéto šrúbky sa tam vložia dva, hej, jak som ich aj vyberal von. Dobre, dám tam naspäť silikagel. A malo by to byť. Dobre, takže AMS-ko už fičí. Dá sa používať aj takto externe. Bohužiaľ nemestí sa mi tam špúlka, takže musím takto. A to je aj dôvod, prečo sa mi zlomil, takže dík a čus.